Marco, na začiatok by som sa ťa chcel spýtať, prečo si sa stal realitným maklérom? Práca realitného makléra ma zaujímala už od začiatku, respektíve od konca strednej školy, kedy som sa zaujímal o investičné nehnuteľnosti. Zaujímal som sa o prácu s ľuďmi, bavila ma architektúra, nehnuteľnosti a cítil som, že by som sa mal uberať touto cestou. Dobre, v tom prípade ma napadá, ale že prečo konkrétne Sierra? Za mňa jednoznačne inovatívny a zároveň taký ľudský prístup ku klientom. Máme silný marketing, ktorý ma zaujal a pravidelné školenia, ktoré nás posúvajú dopredu. Je tu taká rodinná atmosféra, dobre sa tu cítim, sme kvázi kamarádi. V neposlednom rade je tu kopec srandy. V tom sa s tebou absolútne zhodujem a v prípade, že nejaký nový chalan, nejaká nová kočka by sa chcela dostať medzi nás, čo by si im prípadne odporúčila? Alebo... Tak, ak máš podobnú vášeň k nehnuteľnostiam alebo k obchodu, v práci s ľuďmi, je to zaujímavá práca. Kľudne nám daj vedieť o sebe a zažij prácu, ktorá ťa bude baviť.